Drahí priatelia, máme tu znova útorok. Dnes varíme s ďalším šéfkuchárom, s Gabom Kocákom. Gabo, vítaj. Ahoj. Útorok je náš deň, že? No jasné, super. Gabo, zaujíma ma veľmi jedna vec. Prečo si sa rozhodol prísť variť sem do Spišských Tomášoviec? Prečo som sa rozhodol? No, respektíve, prečo si sa nechal presvedčiť? To ani nebolo, že o presvedčení, ale o tom, že myslím si, že treba podporiť lokálnych nejakých lokálne veci a lokálnych, či už pestovateľov, alebo takéto podniky, takýchto kuchárov. A ja som východňar, hej, takže je táto prevádzka blízko pri mne, tak som povedal, že prečo nie, podporíme, keď sa dá. Všetko nové a všetko dobré a myslím si, že ohlasy na túto kuchyňu sú veľmi dobré, takže ja som za, aby sme pokračovali možno aj v budúcnosti v nejakej spolupráci. Super, to nás teší. Zaujíma ma ešte jedna vec. Vy tu predvádzate skutočne umenie kuchárske. Aj minulý týždeň Michal Košík, predpokladám, že dnes s tebou to bude to isté. Myslíš si, že je táto kvalita dlhodobo udržateľná? Myslím si, že kvalita je hlavne o surovinách a určite, keď človek robí veci s láskou a robí ich, tak povedať, dobre, tak musí ten výsledok byť dobrý. Takže ja som presvedčený o tom, že určite tá kvalita sa dá dodržať a chceme ukázať aj všetkým, že naozaj sa dá aj za menej peňazí variť kvalitné jedlo. Takže skutočne ide to a ja to, čo tu vidím, tak tá kvalita tu je. Takže ja som prišiel len podporiť a možno spraviť taký krok trošku dopredu, aby sme, lebo vyvíjame sa všetci, takže možno do budúcnosti, aby aj tento podnik fungoval možno ešte na báze nejakej, poviem, aby to bolo ešte viac, tak. Výborne. Dnes budeme variť Gabov preslavený paprikáš. Takže Gabo, navrhujem, nezdržiavajme. Idem variť. Poďme na to. Výborne. Taký tradičný, veľmi rýchly recept. Opeču sa stehna. Ja vždy používam stehna, keďže sú oveľa šťavnatejšie. Stehna sa opečú, vyberú sa v tom tuku, kde sa opiekli stehna, cibulka, cesnak, trošku narezanej papriky, orestuje sa, zaleje sa kuracím vývarom. Všetko sa dá vlastne naspäť dovnútra, uvaria sa do mekučka, tie kuracie stehna, potom sa znova vyberú. Všetko sa rozmixuje v mixeri s trochou crème fraîche alebo trochou smotany. A papriku dávame nakoniec, lebo veľmi pekne to aromatizuje celý ten paprika, že Maďari nezvyknú dávať žiadnu smotanu, nie crème fraîche, ale tak my máme recept od babky. Takže môj paprikáš s štuchanými zemiakmi, s mladou cibulkou dneska pre vás. Verím, že vám bude chutiť. Takže paprikáš máme hotový. Takže tu naozaj chceme ukázať, aj sme ukázali, že za málo peňazí, veľa muziky, ak sa hovorí, dobre jedlo v Antonio, stravovanie. A toto je dnešný recept odo mňa. Kurací paprikáš, štuchané zemiaky,